studium poblíž New Yorku nebo práce diplomata v izraelském Tel Avivu. To je pravděpodobně sen nejednoho studenta mezinárodních vztahů na fakultě sociálních studií. Já už ale konkrétně mluvím o snu, který se splnil Petru Kolesárovi, který je teď hostem našeho vysílání. Pěkné odpoledne. Dobrý den, Brian. Vy o Tel Avivu mluvíte jako o New Yorku, o Středozemního moře. Proč? Čím si jsou tato dvě města tak podobná? Tel Aviv je velmi zajímavé město tím, že je to taká bublina v Izraeli. Izrael je samozřejmě známý tím, že má několik tisícročnou historii. Tel Aviv naopak je velmi liberální město, přitahuje umelecké typy, má samozřejmě nádhernou městskou pláž, která je skutečně součástí města. Má veľa galérií, reštaurácií, je to mesto, ktoré je otvorené a veľmi priateľské k deťom. Zároveň mesto veľmi multikulturálne a preto sme si ho s rodinou obľúbili a nazývame ho takým New Yorkom Stredomoria. No. Jak dlho ste žili v Tel Avivu? V Tel Avive sme žili 2 roky, narodila sa nám tam aj dcéra, čiže máme, možno aj to je dôvod, prečo k nemu máme taký špeciálny vzťah. Stihli ste sa naučiť hebrejsky? Ja nie, možno niekoľko slov alebo vied a také základné veci v obchode, ale manželka sa zaľúbila do hebrejčiny, začala študovať v podstate i hneď potom, ako sme do Tel Avivu prišli a zostalo jej to dodnes. Vlastne aj potom, keď sme sa presťahovali do Spojených štátov a na Slovensko, tak sa stále snažila zdokonalovať v hebrejčine a môžem povedať, že je pomerne plynulá doteraz. Vás to nikdy nelákalo? Lákalo, ale v tom čase som sa asi viac sústredil na tie pracovné povinnosti a v tej diplomácii som nepociťoval tú potrebu hebrejčiny ako nejakú veľmi urgentnú. Skutočne, ak vie človek po anglicky, tak v každom takom pracovnom styku si s tou angličtinou vystačí. Čiže možno to bolo možno pohodlnosť, možno to, že som to skutočne v práci ani veľmi nepotreboval a nikdy som sa teda do toho nejako nepustil. Já bych doměla tu úvodní informaci. Vy jste získal místo ekonomického diplomata na slovenské ambasádě. Ano. Co konkrétně bylo náplní vaší práce? Co dělá ekonomický diplomat? Ekonomický diplomat robí několik věcí. Jednak by mal podporovat v exporte slovenské firmy, které se snaží exportovat do daného teritoria, teda v mojom případě na tom prvom působisku to byl Izrael. Ďalej by mal celkovo podporovať vzájomné ekonomické vzťahy. A v prípade Izraela, keďže Izrael je známy ako veľmi inovatívna krajina, ako krajina, kde je množstvo investorov, množstvo technologických startupov a špičkové univerzitné vzdelanie, tak úlohou ekonomického diplomata v Izraeli bolo aj podporovať tú vedecko-technickú, vedecko-technologickú a vedecko-výskumnú spoluprácu. Možná s jakými společnostmi a jmény jste přišel do styku, co třeba jste dojednal konkrétně? Několik firiem samozřejmě dominuje tým slovensko-izraelským vzťahom, či je to společnost, IT společnost NES, která zaměstnává na Slovensku několik tisíc lidí, alebo jsou to izraelské firmy zase, které působí v sektore obrany, alebo slovenské startupy, ktoré hľadali zase partnerov na izraelskej strane. Veľmi intenzívne sme pracovali s univerzitami izraelskými, s univerzitou v Tel Avive, Hebrejskou univerzitou v Jeruzaleme alebo univerzitou Technion a snažili sme sa využiť každú cestu slovenských buď politikov alebo nejakých vedúcich predstaviteľov alebo keď prišiel predseda Slovenskej akadémie vied, rektori, tak sme sa snažili stále posilniť tie vzťahy medzi univerzitami a medzi firmami. Vy ste zmiňoval, že z vašeho úhlu pohledu je Izrael pomerne liberální zemí, přesto neutuchající spor mezi Izraelem a Palestinou. Stalo sa vám niekedy, že ste sa vyloženě bál? Mm-hmm. Takto. Nepovedal by som, že Izrael ako taký je liberálna krajina. Samozrejme tá aj politická kultúra, dynamika v tej krajine je veľmi zaujímavá. Takže to hlavne spíš ten Tel Aviv, ktorý je tak liberálny. Presne tak, skôr Tel Aviv je vyslovene liberálna bašta, liberálna taká bublina. V Jeruzaleme aj v iných väčších mestách mimo Tel Avivu je to samozrejme trošku iné. A tá otázka bola ešte raz, keď môžete zopakovať, ospravedlním sa. Zajímá mne, jestli sa niekto dostal do situácie, kde ste mal strach. My sme aj ako rodina, aj pracovne som pomerne často chodil na západný breh, teda na palestinské územia, do Ramaláhu, keďže my ako veľvyslanectvo v Tel Avive sme pokrývali aj palestinské územia, aj Izrael.
A musím povedať, že aj na palestinských územiach sme našli mnoho priateľov, mnoho subjektov, či už obchodné komory alebo firmy, ktoré mali záujem obchodovať a spolupracovať so Slovenskou republikou. A ako rodina sme stále radi chodili buď do Betlehema alebo do Ramaláhu. Hoci aj na nedelnú zmrzlinu alebo nedelný obed. Jedno obdobie v tom našom pôsobení bolo také trošku intenzívnejšie, ak si správne spomínam, bolo to v roku v novembri 2012, kedy trošku eskalovala tá situácia zo strany hnutia Hamas na území Gazy. Prišlo k eskalácii a začali lietať rakety z Gazy aj smerom na Tel Aviv, čiže mali sme viacero situácií, keď boli sírení v Tel Avive a museli sme utekať s deťmi do krytu. A samozrejme na ambasáde v podzemí bol kryt, čiže keď sme začuli sirénu, tak sme utekali do krytu, ale nemôžem povedať, že by to bolo nejaké veľmi stresujúce alebo niečo, čo by nás poznačilo. Jedna vec, na ktorú si spomínam, bolo, že syn potom po niekoľkých mesiacoch, keď zase počul sanitku húkať, tak sa na nás pozrel s manželkou, že ideme. A myslel tým, že či utekáme do krytu, ale už samozrejme v tom čase nebolo treba. Čiže možno len také chvíľková zmena toho režimu pracovného, že sa nás to priamo, možno tá eskalácia dotýkala, ale väčšinou sa dá povedať, že tú situáciu izraelsko-palestínskych vzťahov eskalovanú je viac možno cítiť cez média v zahraničí, ako už keď žijete špeciálne v Tel Avive. Takže kdyby prišla znovu tá samá nebo podobná nabídka, vzal by ste ji? Tak samozrejme, každá ponuka sa vyhodnocuje v danom čase, v kontexte situácií. Pravdepodobne nie, teraz mám takú intenzívnu misiu vo firme, v ktorej pôsobím. Sme prešli veľmi zaujímavými krokmi a zmenami v posledných mesiacoch, čiže pravdepodobne nie, ale s Izraelom mám aj vlastne teraz pracujem vo firme, ktorá sa zaoberá inováciami a startupmi, takže aj tam prichádzame s Izraelom do intenzívneho kontaktu a máme tam viacerých partnerov. Mám veľmi dobré vzťahy aj s Izraelčanmi na Slovensku, aj podnikateľmi, aj teda ľuďmi z ambasády. Čiže tie kontakty sa snažím zachovávať a do Izraela relatívne pravidelne jazdiť. Zatiaľ sa na návrat do štátnej služby necítim. Právě kromě toho, že snem mnoha studentů mezinárodních vztahů je právě to dostat se takto do zahraničí, tak možná spousta z nich už se během studia snaží získat i nějakou stáž ve státní správě. To tedy ale jste už dříve zmiňoval, že není úplně nic pro vás. Proč? Stáž v státní správě? Nebo i práce? Nepovedal by som, že to nie je nič pre mňa. Musím povedať, že teraz ako v tejto súčasnej situácii sa cítim tak, že chcem dokončiť tú misiu, ktorú mám samozrejme vo firme. Ale ja si práve že veľmi vážim ľudí, ktorí slúžia štátu a slúžia občanom na konkrétnych pozíciách. A sú mi veľmi sympatické mnohé iniciatívy aj na Slovensku, aj v Čechách, ktoré sa snažia združovať progresívne mysliacich úradníkov a služobníkov štátu. Čiže nevylúčim, že niekedy v budúcnosti sa vrátim do služieb štátu, ale momentálne nie. Práve, že ja chcem pozbudiť každého študenta, ktorý študuje, ja som teda študoval politológiu medzinárodné vzťahy, a pre mňa diplomácia stále bol taký sen. Už v podstate počas strednej školy ja som túžil robiť zahraničné služby a v diplomácii, takže to bolo také splnenie sna. A každého, kto študuje, koho zaujíma politika, koho zaujímajú medzinárodné vzťahy, tak vyzývam k tomu, aby k tomu pričuchli čo najintenzívnejšie formou stáži na veľvyslanectvách, na ministerstve zahraničných vecí alebo na akomkoľvek ministerstve, kde cítia, že by ich to mohlo zaujímať. Lebo možno to v nich podporí potom aj pracovnú angažovanosť. A my potrebujeme angažovaných mladých ľudí progresívne mysliacich štátnej správe. Jednak stáž ve státní správe. Měli by podľa vás títo studenti třeba zvážiť Erasmus? Erasmus rozhodne áno. Mne sa to, povedal by som, na poslednú chvíľu nepodarilo, lebo v tom čase, keď som sa rozhodoval medzi švédským Erasmom a Spojenými štátmi, tak som dal prednosť ponuke štipendia v Spojených štátoch, ale Erasmus je nutnosť pre každého študenta, ktorý má aspoň aké také možnosti vycestovať, rozhodne by mal minimálne semester, ideálne dva, aby získal
skúsenosti z iného prostredia, aby získal skúsenosti z inej univerzity, si rozšíril trošku perspektívu, rozšíril možno aj ten okruh ľudí a vzťahov, je to niečo extrémne užitočné. Aj teraz my, keď sa pozeráme na ľudí, ktorých sa snažíme do firmy zobrať do práce, tak tá skúsenosť zo zahraničia, skúsenosť z Erasma alebo z iných programov je pre nás, ak nie absolútnou podmienkou, tak obrovskou výhodou. Zatím jste tady spokojený tam, kde jste, alespoň to jsem pochopila z toho, co říkáte. Ano. Přesto, jaký je teď váš další sen možná? Co dalšího si chcete splnit? pracovný sen předpokládám. Samozřejmě rodinný alebo súkromný sen je vychovávat a vychovat dobré děti, slušné, aby robili to, co jich baví a aby byly šťastné. Šťastné manželstvo. A pracovně pomáhať a pokračovať budovanie úspešnej firmy, ktorá je lídrom v oblasti inovácií a v oblasti podpory podnikavosti a podpory startupov nielen na Slovensku možno, ale v regióne širšej strednej Európy. Čiže to je môj taký asi momentálny sen, ak sa to dá nazvať snom. Říká Petr Kolesár, který je absolventem Fakulty sociálních studií a dnes tady také obdržel bronzovou medaili Masarykovy univerzity. Ďakujem. Díky, že jste byl hostem ve vysílání. Ďakujem, těšil mě.